vítam vás u dlho očakávanej série, ktorú som dlho pripravoval a je z hry Brawl Stars. Áno, ja už som to raz hral, ale potom som si to odinštaloval, ale je to strašne populárna hra. Takže ideme. Začíname teda tutoriálom, ako vidíte. Toto je teda Shellyna, náš prvý brawler. Asi to viete, keď to hráte a veľmi som sa tešil na to. Good job. Ideme teda po nich. Po botoch, to sú boti, ty ti nič neurobia, je to len na tutoriál, aby si sa naučil ovládať hru. Orange Bars. Ideme zničiť teda tie orange bary. Jasné? Ideme ich zničiť. Takže ideme ich do fry. Dobre, nice. Dobre. Ideme na ňo. Takže musíme sa k nemu najprv nejak dostať. Za Shellynou našou. Shelly je dobrý brawler, akože nie. Ona je akože dobrá. Dlho som to nehral, ľudia, tak vám poviem. Jak sa k nemu mám do prsa dostať? Jú! A dali sme to. Takže Foton. Foton. Dobre. Shift. Lab. OK. Dáme si 60. A konfirmneme. Menu. Play. A ideme teraz so Shellynou. Solo Showdown. Proti botom. Dlho som nehral Brawl Stars. Ideme zničiť Dynamajka. Dynamite som... Koľko je do fresotačky. Zničíme Shellynu. Znič Shellynu, poď. Nice, máme ju. Doprečec, koltanie, nevidím. To je strašne ťažké. Chceme si nazbierať powery. Doprečec, znič toho Dynamajka doprečec. To prdele, tak zastrelím toho kolta. Dobre, nice, tak. Poď. A to použijem na kolta. On je strašne silný, ten kolt. Doprvé Shellyna, druhá. Doprvé sa bot 5 je strašne silný. Potrebujem heal. Dobre, Dynamite ho zničí. Ja ho dorazím. Dobre, mám ho. Dobre, nice. Dynamite proti mne nemá šancu. Som Shellyna dobrá. Dobre, už som to hral. Kedysi som to hral. Doprvé som to netrafil. Tak jo, Dynamite je po tebe. Dynamite som tutoriál už nebudeš mať. Nikdy. Je strašné. Showdown, takže ideme na ňu. Ideme na bottom 4. Shellyna proti Shellyne, nice. Dobre. A teraz proti tebe. Utina, boom. Boom. Shelly, poď dáme ju. Budou bota. Dobre, sa bot nás nezabije. Hlavne so svými týmito proti štvorkovému botovi, ty vole. Bang! Ping! Zahra na rohu. Bang! A doprčíc. Poďme, dáme ju. Boom. A dáme boom. Máme ju. Bang. Nepovolíme to? Sme tu na... Jasné, new eventy. Takže počkať. Ja si len pomením toto. Dám si Shellynu ako obrázok. Super. Takže tak bude to battle.
ešte ideme teda proti botom. Lebo prvých... Dokiaľ nebudeš mať 15, tak ideš proti botom, jasne. Aj keď sa volajú normálne, tak prvých... Dokiaľ nebudeš mať 15, tak ideš proti botom. Ideme si zničiť teda česty. Boxy sú dobre ničiť. Ja som to, keď som to hral prvýkrát nevedel, ale teraz to viem. Sú moje boxy, neber mi ich. Okay. Lebo ono ti to vlastne posiluje. Do prčic. To je tento blbec robotický. Dobre, mám ho. Bum, máme. Krása. Bum. Tak poďme. Bam. A bam. Máme ďalší. Máme 4. Poďme. Dobre, nemôžeme sa nechať predsa zničiť týmito botmi. To sú najväčšie nubové boty. Dobre, to sa to nerobí. Nevyzerá dobre. No. Okej, toto veľkú chybu som spravila. Ale rank 4. Moc som sa nebavil, ale... Porazený som presne. Mám 6 trofejú. Niečo nové, zajímavé. Collect more. Go it. Dobre, nice. Brawler. Let's go! Jatek. Upgradeujeme. Takže... A máme to upgradenuté. Dobre. Ešte nepôjdem battle. Nepôjdem ešte battle. No. Takže, čo by som teda ešte mohol spraviť? Takže... A počkať, kde to... to tu na Brawler, ne... tak. Počkať, kde sú tieto... Star Road, dobre. Kdež tu na šope by sme mali mať tu na free. Nice, máme ich na netu. Čože dobré. Tak. No a teraz, tak kde by sme mali mať star dropy 3 alebo 5 legendary, to viem, lebo som to hral, no každopádne ideme, musíme ísť ďalej hrať. Pán to chce tutoriál. Toto bude taký tutoriál diel, jo? Potom už budeme sa vylepšovať rôzne, rozumiete, ale... Super. Ideme si teda pri túto cestu. Boom. Potrebujeme plne. Počkať, ja som to dlho nehral, potrebujem sa natrénovať. Lebo teraz som zvyknutý z Robloxu na úplne inú, akože hernú mechaniku, takže akože je to ťažké hrať pre mňa znova. To je ona, to je tento banán. Ona na mňa neútočí. Bum, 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 bum. Dostaneš po kečke. Nejdeš po mňa. Bum, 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 bum. Bum, bum, ne, znič Broka, znič do prdele Broka, znič ho, fuj, umri Brok, nechaj ma Brok, nechaj ma, dobre, máme Broka. Dobre, on tam si ničí kestičky, to je ten, čo ma zabil, ale dobre, odveta, dobre, yes, dali sme ho, yeah. To bolo zábavné, že? Hej, to sa mi páčilo. Let's do this! Epic! Epické niečo? Shelly a Naked. Prčic. New skin, dobre, nice. Máme new skin na Shellynu. Poď, ukáž sa nám. Equip. Takže... A teraz tu na niečo zajímavé. Kolektujeme 160 tu Nita. Let's go. Máme Nitu. Dobre, Nita.
máme už len 60 brawler, Nita, super, tak, krásne. Potom shop, niečo nové. Dobre, blbosti. Tak kde by sme mali mať teda v shope, či kde? Ja už si to tak dobre nepamätám. Ale mali by sme mať tak, kde nejaké stardropy. Niekoľko stardropov. Jo, nejaké novinky. Dobre, blbostičky. Tu na... Dobre, super. Nejaké XPčka poobzeráme. Nebudeme brať Bravopass. No a každopádne toto bude pre dnešné video všetko. Bude to úvodný diel do novej série. Ja idem hneď točiť ďalší diel a vidíme sa na budúce!